Tak, začneme pomaličky prednášku. Tak vás vítam teda v 4. týždni semestra na predmete programovanie. No a začneme rovno nejakými tými oznámami. Hej? Tak prvý z nich je, že už iba 11 dní a 11 hodín. Do čoho? Do deadlineu. No, ten akože, nechcem súriť, ale tak nedávno tam bolo ešte 14. Hej? Takže najvyšší čas, ak ste ešte nezačali, tak začať a začať makať. No a samozrejme, som čakal, že sa tu objaví taká otázka, že kedy budú fungovať testy konečne, ale nikde tam nič také není. Kde? Nižšie? Nič. Vymýšľate? No. Tak aby som to ujasnil, testy síce nachystané sú, ale som si povedal, že sa idem k tomu, potreboval som to nejakým spôsobom reorganizovať trochu. A nevedel som sa k tomu dostať skôr, lebo tie 3 týždne, čo boli pred tým, tak v podstate v porovnaní s Vlaňajškom bolo treba robiť, že stále nejakú zmenu. Hej, že to nebolo len také, že skopírovať a ideme. Tak som sa k tomu dostal až teraz. Hej, že v podstate dokončil som to kedy asi tak pred včerom, ale včera som ešte nad tým sedel a som to ešte stále nevypublikoval. Tak ešte stále sa s tým trošku oním, ale to je nepodstatné. Akože čo sa týka testov, ak si niekto teda myslí, že začať treba robiť na zadanie až vtedy, keď pofičia testy, to je slabá výhovorka. Testy sú v podstate na to, aby vám povedali to, že na čo ste zabudli. Lebo špecifikácia toho zadania tam je tam napísané presne, ako sa tie funkcie majú správať, čiže tie testy sú vyslovene na to, aby vám vedeli povedať, že na toto si zabudol, alebo toto si spravil zle. Takže koďte. Hej, čiže vrhnite sa do toho, robte. Lebo to je v podstate čas, teraz vám už uplynuli 3 dní. Hej, čo znamená, že chalani dneska na cyklu spomínali, že už včera to mali hotové. Hej, čiže jasné, dá sa na to pozerať tak, že stačí mi na to jeden víkend. Len kto vie, či máte také isté schopnosti ako tí dvaja chalani, čo to dneska na tom cyklu spomínali. Hej, takže pekne si to oceďte. Čím viacej času s tým strávite, tým lepšie. No a druhá vec, upozorňujem, bude fungovať kontrola plagiátov. Hej, takže aby ste neboli smutní z toho, že keď si požičiate alebo nájdete vyriešené zadanie z minulého roku, hej, dajme tomu a vyjde vám, že 100% zhoda s 10 ďalšími, hej, a v živote ste ich nevideli, to sú síce vaši spolužiaci, ale ste ich nevideli, lebo oni mali rovnaký zdroj. Nebuďte potom smutní, že dostanete 0, alebo v podstate v konečnom dôsledku je to podvádzanie, hej, to je na disciplinárku, čo sa týka akože takéto, že najhoršie riešenie, takže aby ste neboli potom smutní. Hej, hovorím o tom už asi 3-krát, sa mi tak zdá, ale ja popripomínam, lebo aj tak niektorí na to zabudnú. Dobre, či to je jedna vec. Ďalšia vec, už iba 26 dní. Ahoj, Pali. Už iba 26 dní. Do čoho? Arduino Day, jasné. No minulý týždeň nám nevyšla veľmi tá prezentácia tej stránky, tak som sa na ňu už tento týždeň trošku viacej pripravil. Už je to tu. Hej, čiže už tu dačo je, aj že kde to bude a tak jedno s druhým, aj možno, že koho tam uvidíte. Hej, takže pracujeme celkom na tej akcii, čo v podstate tiež trošku naráža na to, že nepracujem na tých testoch až tak možno, ale John Dick bol dobrý. Hej. Tak máte sa na čo tešiť. Hej, čiže od tých zhruba, neviem koľko to tam bolo, 26 dní, hej, čo ešte stále viac ako 3 týždne, čiže stále je dostatok času na to, čiže v tú stredu, tí, čo máte cvikať, tak asi ich mať nebudete. A tí, čo máte prednášku, teda to nie ste vy, tak oni prednášku mať nebudú. Vy budete. Alebo vy ste vo štvrtok. No, taký je život. Dobre, ale teda máte sa na čo tešiť. Myslím, že stáť to bude vo výsledku za to. Dobre, no, ale toľko teda k oznamom. Čiže my pôjdeme teda ďalej v tom našom snažení zvládnuť ten jazyk C do nejakej tej takej mocnej podoby. No a dneska sa začneme venovať pomerne dosť dôležitej téme. Takej tej téme, že pre ktorú mnohí študenti to C-čko neznášajú a nenávidia sa až teda tak odvážim tvrdiť. Pretože dneska budeme hovoriť o tom, že ako to je s tými smerníkmi, ako je to s tými adresami a ako je to s tou pamäťou a že čo treba spraviť preto, aby to celé fungovalo a fungovalo to dobre. Čiže tomu sa budeme dneska venovať a na to sa budeme pozerať. No a začnem v podstate hneď rovno s takouto záležitosťou, s takou funkciou, ktorá sa volá, že swap. S tým ste sa už stretli, možno, že tak nepriamo ste sa tomu venovali, keď ste robili triediace algoritmy. Lebo aj my sme sa tomu už venovali v druhej prednáške, keď sme niečo začali triediť, že bol tam quicksort, ktorý potreboval jednu funkciu, nejaký ten compare, ktorý vedel porovnať dva prvky navzájom.
a na základe toho porovnania vedel povedať, že či tak, ako ich dostal do tej funkcie, sú v dobrom poradí, alebo ich náhodou netreba otočiť. No a práve tej operácii, čo sa hovorí tomu, že otočeniu, že tam, kde bol prvok 1, tak teraz bude prvok 2. K tomu sa hovorí swap. Rozumiete? Čiže introduction. Tak sa poďme na to pozrieť, že ako to bude vyzerať v praxi. Dobre vidno, hej? Dobre, takže poďme na to. Include stdio bez pozerania. No a tuto začneme, že int a sa rovná 10, int b sa rovná 20. Tuto vypíšem preventívne, že before, hej, že predtým, ako k tomu došlo before. A sa rovná percento d a b sa rovná percento d, lomitko n a b. No, tuto príde nejaký magic. A potom magicu príde takýto podobný reťazec, akurát to nebude before, ale bude tu after. No, zatiaľ to vyskúšam, že či to vlastne ide vykomplikovať. Make swap. Aha, dobre, toto tu ešte takto dáme. Takže make swap zbehol, ja to spustím a je to fakt. Before 10, 20 a after 10, 20. A viete, čo je môjim cieľom teraz dosiahnuť? Je, aby keď to bude, že after, tak v Ačku sa nachádzala 20 a v Bčku sa nachádzala 10. No, takže takýto zapeklitý problém, tu som na vás vyťahol hneď zo začiatku, no a očakávam, že mi s tým pomôžete. Lebo ja už som v koncoch. A to sme iba začali. No, ako to urobíme? No, tak aj pomocou dvoch. A keby sme bez žiadnej? Aha. Dobre, takže to za domácu úlohu, aj sa potom douč. No dobre, no tak poďme. No to by malo byť, že nie, že A sa rovná B a B sa rovná A. To je akože taký ten laický pohľad najprv na vec. Takže keď to spustím, tak no, 50% úspech, hej? Čiže v Ačku máme 20, ako sme chceli, ale v Bčku máme 20, ako sme nechceli. Ale keby sme tú 20 podelili dvoma, tak dosadneme tú 10. To asi kvôli tým dvom riadkom. No dobre, ako to bude vyzerať dobre? No kade ako sa dá. Tak poďme taký ten zrozumiteľný prístup a pokiaľ ste teda, že fajnšmekri, tak môžete pod prednášku napísať, že ako sa to dá napísať, že bez použitia tretej premennej alebo nejaké ďalšie finty. Čiže inšpirácia, aj, že môžete sa prejaviť. Hlavne sa nepodpíšte. No, tak čo? Ako to spravíme? Ha? Hej, že in, m, p sa rovná a. Také si myslel. Dobre, a teraz čo s tým? A b sa rovná tmp. Hej, čiže odložil som si ačko, čiže tuto v tmp sa rovná 10. A teraz tu som dal, že a sa rovná b, to znamená, že a sa rovná 20, b sa rovná 10 a v tmp bude rovných 10. Čak. A keď toto zapíšem, tak v Bčku sa rovná čo? 10. V Ačku, aha, počkaj, to som mal takto opačne, že A sa nezmenilo, v Bčku sa rovná to, čo je v TMPčku a v TMPčku bude to, čo bolo v TMPčku. Také. No, čiže ak to vykomplikujem, zamakám a to spustím, no, paráda. No, takže super. Čiže zatiaľ nič komplexné to nebolo, komplikované, ale to teraz príde, hej? Čiže máme vyriešený tento problém, ktorý sa dá teda že použiť, alebo teda použiť, ktorý budete používať v kadejakom tom, ja sa to povie, v tom triediacom algoritme, lebo tie výmeny tam bude treba robiť. Takže ideálne, aby tam takéto 3 riadky nemuseli špatiť, tak skúsime to urobiť tak, že spravíme funkciu, ktorá tú výmenu zrealizuje za nás. Hej, čo znamená, že ja tu spravím nejakú funkciu swap, ktorá bude dačo vracať, nebude. A dostane 2 parametre, hej, Ačko a Bčko. A teraz vezmem toto tu vystrihnem, vložím to sem a tuto už iba zavolám. Dobre, hej? Ste nejaký tichučký. Vnímate ešte, hej? Dobre, čiže predtým tuto bude 10-20, vymením a tu bude 20-10. Takže to vykomplikujem, spustím a pozrime sa, ako to nefunguje.
No, tak niekde tam je chyba. A teraz mi povedzte, že kde. Prečo to nefunguje? Keď v podstate použil som úplne identický kód, ten, ktorý som spustil pred chvíľou, a ja som ho tam iba nakopypastoval a pri copypastovaní som sa určite nedopustil žiadnej chyby. To by som musel zvaliť povedať, že to bičko zle kopíruje a bičko nekopíruje zle, on je najlepší textový editor na svete. Pretože sme to zmenili v rámci tej funkcie. Čo sme zmenili v rámci tej funkcie? No v podstate na to hodnoty. Musíme, keď ich chceme zmeniť mimo funkcie, tak musíme na nich odkázať pamäť, hodnoty. Aha, čiže hovorí, že to platilo iba vo vnútri tej funkcii main a že to tu už neplatí, hej? Že to platí v tej funkcii swap, ale neplatí to už v tom maine. No myslím, že keďže... Dobre, odvážne ideš na to, neboj sa, dobre. Tie premenné v tej swap sú vlastne iné. Keby ste si vypísali ich adresy, tak by boli rozdielne. Aha, už sú tu nejaké nadávky, že adresa. No, ešte ďalšiu nadávku poznáte? Si pixku vyťahujem, aby som vedel dávať hej na čela, že značkovací, že kto to tu tak nadáva. No, ale hej, niečo na tom bude. Tak sa skúsime pozrieť tak spomalene, že čo sa tam deje. Hej? Čiže hovorí, že mám si zobraziť adresy, tak za tým účelom ja si tu spustím CGDB. A toto bude nástroj, ktorý mi tu bude sa snažiť akože dať alebo vniesť trošku svetla do tejto tmy. Nastavím tu dva breakpointy. Hej, jeden na začiatok, že keď sa to celé začne, a druhý do funkcie swap. Hej, čiže mám tam dva breakpointy a začneme sa pozerať na to, že ako to vyzerá, alebo teda pracuje. Takže ja to runnem. No dobre, poďme. Step, step. A tu dajme tomu, že vypíšeme. Tak, toto je prvá záležitosť. Najprv to vezmeme z takéhoto používateľského pohľadu, čiže vieme, že v Ačku mám momentálne 10 a v Bčku mám momentálne 20. Tak, idem ďalej, hej. Čiže step, posuniem sa a teraz znova je tu Ačko aj Bčko, ale vieme, že to sú úplne iné premenné ako tie, s ktorými som pracoval v maine. Hej, čiže ja som ich mohol prepísať na P1, P2, ale zobral som copy-pastoval, alebo som lenivý, hej, od prirodzenia, tak som to tam iba napastoval. Rozumiete, hej? Čiže fajn, ale keď sa pozriem na to Ačko, tak čo tam mám momentálne? Akú hodnotu? No čo mi vypíše print A? Však tuto to napísal rovno. Hej, čiže 10 a 20, čiže hodnoty sedia, ale bude tam rozdiel. To je zatiaľ tak spomalene, prejdeme to, čo vieme. Hej, čiže keď tu dám, že step, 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 ešte jeden, poď, tak teraz, aká hodnota bude v Ačku? 20, tuto pustím Bčko, 10, takže všetko nasvedčuje tomu, že tá funkcia swap funguje. Ale keď tu urobím ešte krok ďalej a vrátim sa sem a tu nechám vypísať Ačko, Bčko, tak už to nefunguje. A je to presne kvôli tomu, čo ste spomínali, že ide tu o ten kontext použitia. Že hovoríme o niečom, čo sa volá, že lokálna premenná, že ide o rozsah platnosti konkrétnej príslušnej premennej. Že premenná platí v podstate odtiaľ, kde je vytvorená, až potiaľ, kde je uzatvárajúca zátvorka, zatvárajúca tento kontext. Hej, čo znamená v tomto prípade uzatvorenie funkcie main. A zase tu, v tom swape, tá premena funguje odtiaľto, lebo je to parameter, a jej životnosť skončí tu. Čiže to je taký ten, že prvý. Čaute. No, tak, a teraz druhé kolo. Čiže pozrieme sa na to, že čo sa deje, teda, že fakt na pozadí. Čiže vidíme, že áno, tá funkcia funguje, ale napriek tomu teda už vidíme nejaký ten problém, že bude, že ako keby, alebo nie, že ako keby, že ako dostať platnosť toho výsledku vonku z tej funkcie swap. Lebo ja som mi tam podal nejaké dva parametre a teraz budem očakávať, že po skončení toho swapu by mali byť zamenené. No lenže nie sú. Takže poďme znova. Pozrieme sa teraz na trošku inú vec a to na tie nadávky, že na tie adresy. Lebo čo je vlastne premena? Vyhradené miesto v pamäti a ako sa ja ku tomu miestu dostanem? Poznám adresu. Ty poznáš adresu premenej A? No nie, ja nie, ale počítač A. No počítač áno. A ja poznám čo? Smer. A to je čo ten smerník? Smerník odkazuje na miesto pamäti.
No a ja tam mám kde smerník? Nikde. No tak hovorí, že premena je miesto v pamäti, používaš tu nejaké kľúčové slova ďalšie, na ktoré sa nevieme teda odkázať, tak ešte ináč to skúsme povedať. No čo je premena? Áno, je to vyhradené v miesto v pamäti. A akom ja viem ku nemu pristupovať? Len tak laicky povedzte. Zatiaľ ešte bez dôsledkov. Meno. Mám zviazané s ňou meno. Čiže je to vyhradený priestor v pamäti a ak ja chcem k nemu pristupovať, tak mám názov premenej, ktorá je ako keby tým smerníkom, tým ukazovateľom na to miesto v pamäti. A to si vieme ukázať veľmi rýchlo, hej, alebo takže veľmi jednoducho. Ja tu ostepujem tieto dve veci a mám tu funkciu print, alebo tá príkaz print v tom CGDBčku, ktorá mi vypíše takýmto spôsobom hodnotu. Ale teraz, novinka, ktorá tu bude, budeme používať dva operátory. Jeden bude operátor hviezdička a druhý bude operátor ampersand. A teraz bude otázka práve to, že ako ich budeme používať, respektíve čo oni vlastne budú znamenať. Tak, prvé, na čo sa pozrieme, je ten operátor ampersand. Keď použijete operátor ampersand, tak v podstate hovorí, že čo sa nachádza, alebo teda, že vráť mi adresu tejto premennej. Čiže ja tu vypísujem, že PA, on mi vracia o hodnotu, že čo sa tam na tej adrese nachádza. A keď ja tu napíšem, že PA, tak mi vráti niečo takéto. No a tu už to začína byť zaujímavé, hej, tak to si začnem kresliť, lebo ja zabudnem. No, takže takto nejak vyzerá pamäť. Vyzerala. Našiel som žuvačky. Rozmýšľam, že ktorá sa zotiera dobre. Celkom. Myslím, že to je ona. Haha, ok. Takže poďme na to. Takže tak nejako vyzerá pamäť. Kde je adresa 0? Na dne. A tuto je tých vašich alebo mojich 8 giga, hej? Čiže tak, obrazne povedané. No a teraz na adrese, na tom konci nás to bude zaujímať, dajme tomu, že túto niekde 20C sa bude nachádzať, alebo túto ukazuje premenná A. A na tej adrese sa nachádza aká hodnota uložená? 10. Hej. To isté môžeme vyskúšať aj pre to Bčko. Čiže Bčko vyzerá takto, čiže 200,08, hej? No a teraz, keď to mám nakresliť tu, tak tých 200C či 20C je väčšie alebo menšie ako 28? Čo je väčšia adresa? Ačko je väčšia, hej? Je. 0x, tuto ukazuje Bčko, a tu sa nachádza čo? 20. Presne tak. No, a teraz nájdeme nejaký vzťah medzi tým, že aký je rozdiel medzi tým 208 a tým 20C? Koľko je 20C minus 208? 4? 5? 4? 4? No tak už keď Dano povie 4, tak to bude 4. Dobre. A teraz, prečo 4? Veľkosť INT, presne tak. Čiže on v skutočnosti, alebo teda nie že v skutočnosti, ale on tie údaje ukladá v tej pamäti lineárne. Čo znamená, že oni sú pekne za sebou. A začal teda pekne z dola a ide ukladať to teda, že smerom na... No teda, to nás už nebude, dajme tomu teraz zaujímať, že či to ide odtiaľto alebo odtiaľto. No, asi to pôjde odtiaľ alebo odtiaľ. No, dobre. Čiže 4 bajty. Toto tu nás zaberá, pretože my sme povedali, že Bčko je typu integer. Čiže tá 20 je uložená v 4 bajtoch. Rovnako aj to Ačko v pamäti zaberá 4 bajty. Čiže ak by ja som tam používal nejaký ďalší integer, tak ono začne na adrese 20C plus 4. Hej, čo je čo? D, F, G asi. Asi. Či C, D, F, hej, G by to mohlo byť. Dobre, rozumiete zatiaľ, hej? Čiže toto je operátor ampersand. Tak pokračujeme ďalej. Ja to stepnem. Či tuto príde výpis
A prichádzame do funkcie swap. A na to isté sa môžeme pozrieť teraz tu. Že čo to znamená, že čo sa nachádza v Ačku, tak tu žiadne prekvapenie, hej, zase sa tam nachádza desiatka. A zaujímavé bude práve to, že kde sa to nachádza. No, PP. Čo? To bude nové miesto, no ale teraz aké? Dajte adresu, hej, PP. Čo? No, hej, trošku ináč to bude vyzerať. Čiže 1DC. No a teraz, super. A čo je väčšie číslo? To 1DC či 2.0C? No, síce to by chcel vidieť asi celý ten zvyšok adresy. Tak toto nebudeme riešiť. Každopádne je to inde. Hej? Ja to nakreslím sem. Čiže toto je, že 0x, to je 1DC. A to by stačilo asi aj DC teraz skresliť. No a tu sa bude nachádzať aká hodnota? Tiež tá desiatka. A ukazuje na ňo aká premenná? Ačko. No tak ale teraz počkať, aký je rozdiel medzi nimi dvoma? Iný kontext, iná funkcia. Hej, čiže toto bol, že main. A tuto je swap. No a podobne sa pozrieme na to, že ako to bude s tým Bčkom. Čiže 1D8. Teraz čo je menšie? D8 je menšia, hej. Tak toto bude tu. Tu sa nachádza Bčko. A teraz už je jasné, alebo teda, že by mohlo byť jasné, že v čom je tu na rozdiel. Čiže ono naozaj k tej operácii tomu swapu prebehne. Ale v tejto časti pamäte. Nie v tejto. Toto je to, čo sa nachádza v maine, toto je to, čo sa nachádza v swape. Rozumiete? Hej, čiže síce pracujem, hodnoty vyzerajú, že sú v poriadku. Hej, že dostal som tam presne 10, dostal som tam presne 20. Ale tú operáciu, keď ju urobím, že keď toto celé tu nás behne, hej, že ostepujem to, že je tu, a teraz sa pozriem na Ačko, pozriem sa na Bčko, vieme, že tie adresy zostali rovnaké, akurát ich obsah sa vymenil. A keď ja odídem z toho swapu, tak tento priestor v pamäti sa uvoľní. A vrátim sa naspäť v tom programe do mainu a bude platiť, že Ačko je 10, 20, ale na týchto adresách. Rozumiete? No a teraz čo s tým? Čo vlastne potrebujeme spraviť? Presne tak. Keď ja budem volať ten swap, tak ja by som tam mal odovzdať nie hodnoty, ale mal by som tam odovzdať adresy. Aby on vedel, že kde, alebo s ktorými tými hodnotami ja idem vlastne pracovať. A ktoré tie hodnoty, alebo teda, že na ktorých adresách sa nachádzajú tie hodnoty, ktoré chcem vlastne zmeniť. Vnímate, hej? No, toto súvisí s tým, že to C je jazyk, ktorý umožňuje odovzdávať parametre funkciám dvoma spôsobmi. A jeden je ktorý? Nie? No, jeden je pomocou adresy, to je to, k čomu smerujeme, a druhý cez hodnoty. To je to, čo sme teraz urobili. Čiže keď sme to odozdávali pomocou hodnoty, tak on urobil viac menej niečo ako že Ctrl-C a Ctrl-V. Hej, čiže vyhradilo sa nové miesto v pamäti, tam sa nakopírovala táto tu hodnota a to isté sa urobilo aj s tou 20. Lenže po skončení tej funkcie vieme, že je nám to dosť naprd, lebo to zanikne. Čiže to, čo potrebujeme spraviť teraz, je odovzdať jej hodnotu. No super. Tak, a to urobíme ako? Čiže tam tuto je ten príslušný riadok, ktorý nás bude teraz fascinovať. Swap A čiarka B. Keď to volám takto, tak to odovzdávam tie parametre práve hodnotou. Ale ja namiesto tej hodnoty tam chcem použiť adresu tých dvoch parametrov. Takže ako to prepíšem? Ampersand. Presne tak. Takže kvitnem. Swap C. Tuto dám 1 ampersand a tuto dám druhý ampersand. Super, zamakám a je to tu. Prvá chyba. No čo? Hej, čiže tá funkcia je ešte stále zadefinovaná tak, že on tam očakáva hodnotu, nie adresu.
A teraz, keď ste si není istí, lebo občas, akože tak sa priznám, nemal by som to hovoriť nahlas, že aj ja používam takú tú obľúbenú metódu, že hop trop, že nie som si istý, ako to zapísať, tak poskúšam. No, ale tu treba čítať to, čo vám vypisuje prekladač. Hej? Tak keď ste si není istí tým zápisom, tak tuto už hovorí, že tak nesedia mu typy, ale on tu hovorí, že expected int, to je to, čo tam momentálne má, ale ja mu pchám int hviezdička. Takže rovno mi povedal, že ako to mám zapísať. Hej, že mám tam zapísať, že toto tu počkajte, toto tu ešte zakomentujem preventívne, že nebude, že int a, ale bude, že int hviezdička a. No, a k tomu sme sa ešte nedostali. Čiže my sme zatiaľ hovorili o tom, že máme špeciálny operátor ampersand, od ktorého ja viem získať adresu danej premennej. A teraz, čo je za operátor hviezdička? No, dáke ty pýta, počkajte ešte, či to vlastne pôjde. Hej, tak CGDB pustím, breakneme to v swope, runnem to, alebo teda, že tuto dáme, že run potrebujeme, no, síce on to tam už zastane. No, a teraz čo? Čo je za operátor hviezdička? Čo? Unárny? Nie. To teda neriešime tú klasifikáciu. Ako má pristúpiť k tej hodnote? Hej, a ako má pristúpiť? Miesto v pamäti... Áno. Čiže toto, čo mu hovoríme je, že keď tam dávame tú hviezdičku, že je to taký, že operátor, že rozličné názvy má, hej, že operátor dereferencie, go-to operátor a neviem aké ďalšie záležitosti. V podstate hovorí o tom, že že máš tam adresu. To je prvá záležitosť. Hej, že veľkosť údajov, ktoré sa nachádzajú v tom Ačku a v tom Bčku, je momentálne iná, ako keď sme tu pracovali s týmto tu. Lebo momentálne je v tej premenej A, keď sa takto pozriem na to, uložená adresa. Koľko bajtov myslíte, že tá adresa bude mať? 4? Málo. 8. Čiže na to sa môžeme pozrieť, a teraz počkaj, size of, int hviezdička. Hej, tak. Lebo keď som sa pozrel, to teraz v kontexte nemám. Čiže je tu 8 bajtov. A zase platí to, že ja sa viem pozrieť, že ukáž mi adresu Ačka. No a momentálne adresa Ačka je, že 1E8. To je zase desika inde. Hej? Čiže to mi už nestačí tabula. Toto tu je, že to je niekde head preč, hej, medzi priestor. No a tuto je, že čo to je 0x, 1E8. Čiže momentálne toto je adresa, kde ukazuje Ačko. Už vieme, že toto už nie sú 4 bajty, ale že toto tu už je 8 bajtov. No a pozrieme sa, že čo sa tam nachádza. Print A. Čo sa tam nachádza? Čoho? Ktorej? No. 20C. To je dosť dobré. No, potom sa pozrieme na to Bčko. Hej, čiže adresa Bčka je takáto, 1E0, tak to som dobre nakreslil. No. Malo by to byť pod, hej, ale tak hádam to zvládnete, že to bude nad. Tuto bude, že 1E0. No, tak dobre, tak prekreslím to. 0, tuto bude 8, tuto bude 0x20c. Tuto bude ukazovať Ačko. A toto bude teda, že evidentne Bčko. A keď sa pozriem na to, čo sa v tom Bčku nachádza, tak je tam tých 0x 208. Čo v podstate toto znamená, že to je adresa táto. A toto znamená, že to je adresa táto. Vidíte zatiaľ, hej? Ten súvis. No, zatiaľ sme ale stále pri tom, že sme použili len ampersand a použili sme iba tá čistotu pramenu, že obsah jej mi vypíš. A teraz nastáva ten moment, že použiť tú hviezdičku. A hviezdička je takzvaný, že má to niekoľko názvov, jeden z nich je, že go-to operátor. A go-to operátor znamená, že on vezme túto hodnotu, bude sa na ňu pozerať, že to je adresa a
a go to na tú adresu a odtiaľ vytiahne tú hodnotu. Rozumiete? Alebo dereferencie, hej, lebo toto tu referuje na nejakú adresu a dereferencia znamená, že vyťahni hodnotu z tej adresy. Takže keď dám teraz enter, čo mi napíše? 10. A keď dám túto enter, bčku, tak mi napíše 20. A keď dám teraz, že step, a dostal som sa naspäť do toho mainu, čiže do tohto kontextu som sa dostal, a keď tu dám, že print, že obsah Ačka, tak čo mi vypíše? Nie. Nie. Hodnotu akú? 1,8? Nie. Ste vôbec nepočúvali. Ešte raz, spomalenie, hej? Keď vypíšem takto Ačko, tak čo mi vypíše teraz? 10. Keď vypíšem toto tu, Ačko, tak mi vypíše čo? Týchto 20C. A teraz, keď urobím, vypíš mi toto tu, že go to operátor, tak čo má spraviť? Choď na adresu 10. Čiže on toto považuje za adresu a že na túto adresu má dať kde skočiť. Aj keď mu tam nesedí veľmi typ, ale na to sa kašle. A teraz je otázka, že vlastne čo zobrazí? Veď práve. Hej. Že vraj tam nemôže pristupovať. No a to sú tie dva operátory, hej, ktoré vás tu budú sprevádzať už iba do konca života. Hej, čiže hviezdička, ampersand, v noci sa budete stávať spotení, hej, že vám nebudú vychádzať tie referencie a dereferencie, proste o tom je C-čko. Rozumiete, hej? Ale zatiaľ, myšlienke. No, výborne. Takže poďme dorobiť tu ten náš príklad, alebo teda tú úlohu s tým swapom. Lebo ešte sme neskončili vlastne, hej? Tuto máme zapustiť do toho Magicu. Kde si vošiel? Tak, toto tam treba prepísať. No, teraz buďte múdri. No, ale to je ten istý prípad ako A sa rovná B a B sa rovná A, nie? S nejakou pomocnou premenou, to by šlo, jasné. No, tak za akou pomocnou premenou? Či to MP? Ešte raz? Int čo, sorry? Aha, int hviezdička. Takže toto hovoríš, hej, navrhuješ, že takto, že by sme začali. Že vlastne teraz by som zobral to, kam ukazuje to Ačko, hej, čiže tých 20C a uložil ešte do tempu bokom. A vlastne hovorí, že ostatné by mohlo aj sedieť, hej? Že toto je jediný rozdiel. No skúsme, či nie? No, to mňa sa nepýtate, ja to iba prednášam. Ampersand A znamená, že 0x1 je 8. No tak skúsme, hej, že čo to spraví takáto úprava. Zbehlo. A nezbehlo. Ale boli sme blízko. No, až tak nie, ale som vás chcel nejak povzbudiť. No, tak my by sme mali práve pracovať s tými adresami. Hej, že to by sme mali teda robiť. Takže môžeme teda že rozmýšľať. Ak teraz zostanem s týmto, že TMP budeme používať ako normálnu premenu typu integer, hej, že tak začneme. Ako do toho tempu si odložím hodnotu z tejto 10, 20. Lebo teraz som v tom kontexte, hej. Hviezdička A. OK. Takže do tempu som momentálne odložil 10. Super. A teraz, ako tú hodnotu tej 20 vložím tam, kde je tá adresa? Ampersand A, hviezdička B. Hviezdička B, na tom sa si zhodneme, hej? Že to sedí celkom.
No, len tuto budeme používať tiež tú hviezdičku, že tam, kde je to Ačko, tam, kde je tú adresu toho Ačka, čiže tam, kde sem, tak vlož vlastne toto Bčko, hej? No, a už toto by mohlo byť celkom jasné. Tam, kde je Bčko, vlož temp. No, uvidíme, že či to pôjde. Hej. Mocno. To dosť dobré, aj napriek tomu síce popularita C klesá, nerozumiem prečo. Ale to vám ukážem na budúce štatistiku. Som včera len čítal. No, som mal čosi na jazyku a už som zabudol. Ale dačo mocné to bolo, hej. Normálne ma to vykulejilo, ale ja si spomeniem priebežne. Dobre, takže rozumiete aspoň trošku. Hej, že čo to je vlastne, alebo teda, že čo sa tu deje. Bo toto tu akože s týmto sa budete hrať. Toto je, už viem, toto je vlastnosť, ktorá to C trošku odlišuje od ostatných jazykov. Aj keď viete, že ja neviem, že Java je C-čkový jazyk, alebo existuje taká klasifikácia, že C-čkové jazyky. Lebo tá syntax vychádza z toho jazyka C. A toto je jedna z vlastností, ktorú tie ostatné jazyky nemajú. Teda má to C mreža, hej, lebo tak oni kadečo podedili, ale taká Java nemá. Hej, že tam neviete urobiť swap takýmto spôsobom, že odovzdávať adresy. Aj teraz tam je pozrieť všetko smerník, ale to je zakryté. Neuvidíte tam hviezdičky, neuvidíte tam ampersandy v tom kontexte, o ktorom tu teraz hovoríme. Hej, že tam to je všetko referencia, ale neriešite, lebo tam to funguje trošku ináč. No, tak, aby to nebolo také jednoduché, ako sme si to tu teraz načrtli, tak to trošku skomplikujeme. No, spravíme si ďalší taký oný príklad, alebo pozrieme sa na ďalší príklad a to bude také, že porovnanie dvoch reťazcov. Viete, tak to ste robili v tom C alebo v zime v zápku pomerne často, hej, lebo ste sa tam s tými reťazcami hrali a ste používali nejaké zabudované funkcie na to, ale tak my na toto zabudneme, akože to je také akože pre lamy, hej. My sa ideme pozerať na to, že čo sa deje v podstate pod kapotou, alebo čo to znamená. A budeme vychádzať z takého jednoduchého predpokladu, že keď chcem porovnať dve čísla, tak ako ich porovnám na zhodu? Hej, že či sa rovnajú. Aký operátor použijem na to porovnanie? Rovná sa? Nie. Rovná sa aj priradenie. Dve rovná sa, áno. Takže začnem vychádzať z tohto predpokladu, že ak chcem porovnať dva reťazce, tak budem používať operátor rovná sa. No a uvidíme, čo to bude znamenať v praxi. Hej, lebo to v podstate by znamenalo, viete, že doteraz nám klamali, keby to bolo, že true. Hej, že my tam CTRL-CMP na to používame a stačilo iba rovná sa. No veď uvidíme, že ako to teda nepôjde STDIO. Som sa včera biflil tie kódy, celkom dobre mi to ide. Som mal takú tú dúmku z toho, či také tie výčitky, že idem na Johna Wicka, takže či mi to nebude chýbať. Nechýba. Juhu. Nebať. Rozumiete, hej? No a teraz otázka je jasná. Čo vypíše na obrazovku? Čo? Nebars? Isto? Ako môžete si to ešte rozmyslieť? Hej, a prečo? On porovnával adresy a nie tie hodnoty. Odvážny nápad, či pohľad na vec. No a ako to overíme? Sice je to zatiaľ iba jeden názor, zvyšok, či ľavá strana, pravá strana, čo je s vami? CGDB, pozrieme sa, jasné. Takže breaknem to na riadku 7, spustím to, no a teraz sa môžeme začať na to pozerať, hej? Čiže print CTR1 mi vypíše, že hello, aha, to sme nechceli. My sme chceli ampersand CTR1. Čiže tu je 200, a ampersand CTR2, tu je 1F0.
Či tie dva reťazce sú na dvoch rozličných pozíciách. Ale keď sa na to budem pozerať presne týmto spôsobom, že str1, print str1 sa rovná str2, keď to tu ide, hej. A čo to teraz znamená? No, print. Alebo teda, že otestujeme to takto, hej, že keď je 1 rovná 1, tak to sedí, keď nesedí, tak 0. No, čiže každopádne tá vypísal, že nie je to pravda. Lebo to sú dve rozličné adresy, čo by v podstate znamenalo, že print, že vypíš mi str1, či sa rovná str1, vtedy je to jednotka. Je to presne kvôli tomu, že on tu porovnáva adresy, ale nie ich obsah. Lebo vieme, že tuto, str1, keď ste sa rozprávali o reťazcoch a ste sa rozprávali o tom, že ako sa odovzdáva reťazec funkcií, tak tam to pravdepodobne bolo spomenuté tak, akože aby sa nepovedalo, hej, že áno, v tomto momente sa odovzdáva adresou. Keď ste tam neriešili žiadne ampersandy, žiadne hviezdičky, proste tak, jak ste to poslali, tak ste to tam dostali. Tam sa automaticky odosiela adresa. Rozumiete? Čiže fakt asi niečo na tom bude, že keď to použijete týmto spôsobom, alebo teda ten operátor rovná sa, tak to fungovať bude. Hej, alebo teda, že nebude to fungovať, lebo porovnáva adresy. Ale my nechceme teda, že porovnávať adresy, ale čo chceme porovnávať? Obsahy. Jasné. Tak čo potrebujeme spraviť v tom porovnaní, v tom IFE na tom riadku 7, aby to začalo fungovať? To ešte nie je pre lampky. Dáno, zase nepočúvaš. Hviezdička, jasné. Lebo hviezdička urobí čo? Hodnotu vyťahne. Áno, presne tak. Takže keď tu dám, že hviezdička, aj tuto dám, že hviezdička, že vyťahni, čo sa tam teda nachádza na tej adrese, tak vo výsledku bude čo? Juchu či nebars? Nebars? Juchu, jasné. Počkaj, jakže nie celkom, však to funguje. No však tak vyskúšajme tu na, že dáme, že Anička. Zamakám, kompernem, nebars, funguje. No vidíte to. A tuto dám, že Alžbetka. A vykomplikujem to a juchu, tu nemalo byť. Prvého prvku iba? No počkaj, tu sa mi dá čo nezdá. Jak to môže byť iba prvého prvku? Lebo jedna adresa má 8 bitov a... Čiže print hovorí, že str1, že mi vypíše iba to prvé písmeno. A print str2 mi vypíše tiež iba to prvé písmeno. Čiže to, čo som teraz tu naspravil, tak vlastne čo porovnávam? Tam prvé písmena. Takže neuživím sa tu veľmi s tým rovná sa. Som si tak myslel, že potopím Richieho, či jak to povedať, že stačí iba rovná sa použiť, ale dobre to vymysleli. Takže fakt, on zobral tú adresu, na ktorom sa, alebo kde je uložený ten str1 a podobne s tým str2, zobral, čo sa tam nachádza a to mi tu zobrazil, alebo to porovnáva. Aj preto je veľmi dôležité si uvedomiť aj to, že keď pracujete s poliami a odovzdávate ich ako parameter v nejakej funkcii, tak vy tam v podstate odovzdávate iba adresu začiatku toho pola. Ale neviete, kde je koniec. Pri tých reťazcoch to je jednoduché, lebo tam koniec viete rozoznať. Kde je koniec v reťazci? Je tam nejaký terminátor, hej, presne na konci. Takže to akože hľadáte dovtedy, pokiaľ ho nenájdete. V pohode. Ale keď je to, ja neviem, že pole integerov, tak tam ako nájdete koniec toho poľa? Nenájdete. Presne, lebo všetko tam budú čísla. Stále budete vedieť prečítať 4 bajty, stále to bude mať nejakú reprezentáciu. Nenájdete. Takže potrebujete, každá funkcia, ktorá bude pracovať s nejakým poľom, zoznamom prvkov, tak sa očakáva, že jej dáte aj ich počet. Hej, to teraz rozmýšľam, že v tom káčku tam myslím, že asi taká funkcia je, či nie? Sa mi zdá, že niečo tam také je, že odovzdáva sa aj počet. Aha, keď robíte z Hall of Fame a pridávate do toho Hall of Fame nejakú tú položku, tak tam sa posúva aj parameter, že koľko ich tam momentálne je. Lebo viete, že sú tam, neviem, 3 položky, tak pošlete, že 3 a pridávate Janka Hráška, čo znamená, že on vám rovno aj vráti to, že tá premena bude aktualizovaná na 4. Ešte tam sa tiež posúva adresa. Podobne takým spôsobom, ako sme riešili ten swap. Vnímate ešte, hej? No, dobre, takže ak by sme toto mali uzavrieť, to s tým poľom, tak samozrejme, tak porovnanie dvoch reťazcov, čo znamená? Alebo ako prebieha?
porovnám za radom znak po znaku. Hej? A cestujem to na zhodu. Až kým prvý nenarazí z nich na terminátor a potom pozerám, či ten druhý má tam ešte písmenko alebo tiež terminátor. Hej? A keď tam ten terminátor je, že sa zhodujú tí terminátory aj v type, hej? Že nemôže byť 800 1000, hej? Ale že tam sa teda, že zhodujú, tak je to v poriadku. Ešte možno, že v tejto súvislosti jedna záležitosť na zmetenie nepriateľa a to je v podstate táto tu. Čo som tým vlastne chcel povedať? Aha, to som nemohol takto. Toto je dobré. Hop. Ale teraz toto. Toto je nedobré. Pred chvíľou nám to fungovalo. Ale teraz to už nefunguje. Čo? No, počkaj, tak ja vám ukážem ešte raz, že čo nefungovalo. Či teraz, toto tu nám vrátil, že juchu. No, s týmto zápisom sme sa stretli asi prvýkrát, keď sme riešili tie IPčky na minulom cviku. Hej, že chár hviezdička. Sme vám spomínali, aspoň teda ja som spomínal tým svojím, že tento zápis je ekvivalentný. On je, že chár hviezdička je vlastne chár zátvorky, že je to pole. No, lenže túto niečo nesedí. Že ako to, že v jednom, keď je to zhodné, alebo ekvivalentné, tak ako, že túto to hádže iný výsledok, ako keď tam tie zátvorky sú. No? Taký typ? Čo? Nie. Bo tu nám vieme, že porovnávame adresy. A momentálne to vyšlo, teda predtým, keď sme tam mali, že hranate zátvorky, že sme s tým pracovali ako s poľom, tak nám to vyšlo, že nebars. Aj keď ich obsah bol rovnaký. A teraz, keď tam je hviezdička, tak nám to vyšlo, že bars, že juchu. Kde je rýža? Odvážne typy? Nič? No, to by sa museli poznať trošku z toho C-čka. Rýža je tu v tom, že momentálne tá alžbetka je reťazcový literál. A ono sa dá na ten literál pozerať, že to je textová konštanta, alebo reťazcová konštanta. A teraz to znamená v praxi, že tá konštanta, tá alžbetka, na čo ju tam písať viackrát, keď sa dá zapísať iba raz? Čiže on jej vyhradil jedno miesto v pamäti a bere to ako konštantný reťazec. Čiže urobil alžbetka, umiestnil to na nejakú adresu 100, pozerá, že druhý tam je tiež alžbetka, tak STR2 tiež ukazuje na adresu 100. Čiže STR1 aj STR2 je referencia na to isté miesto v pamäti. Preto porovnanie ich dvoch adries je zhodné. Rozumiete, hej? Keď sme tam dali tie dve polia, tak on v podstate urobil niečo také, alebo teda trošku inak to zafungovalo. Lebo on lokálne teda, že vidí, že tam je že pole znakov, že pozrel sa, aký veľký je ten reťazec, vyhradil toľko miesta a rovno to zlinkoval. Čiže to urobil teda tým spôsobom, urobil v podstate, že dve samostatné miesta v pamäti, aj keď je tam rovnaký reťazec. Hej? Ale sú to dve polia a preto porovnanie ich dvoch adries vyšlo ako že sa nerovnajú. Na to si dajte pozor. Hej? Ono toto má ešte jeden veľmi taký, že výrazný dôsledok a síce tento tu. Že STR1, keď dám, že 0, sa rovná, že A. Čo som práve spravil? Zmenil to prvé písmenko. No, a teraz, keď to spustím, tak to skončí takto. Keby som to spustil teda s tými zátvorkami, tak to skončí celkom v pohode. No, a to je dôsledok toho, že keďže to je ten, že reťazcový literál, a on sa na to pozerá, že to je konštanta, tak konštanty sa nemajú meniť. Že ten literál je umiestnený v pamäti, do ktorej je ako keby prístup len na čítanie. Že nemôžete to zmeniť, skončí to s nejakým nedefinovaným správaním, čiže segfault. Jasné?
Dobre, tak. A urobíme si ešte jeden príkladík. Taký fajný. Skúsime urobiť niečo také, že skopírovať dva reťazce. Hej? Čiže ešte touto nás čaká. Isto tuto Dano bude kričať nejakú zase funkciu parádnu, že ktorá niečo také, že zabezpečí. Hej, no Dano, akou funkciou to urobíme? Hej, také niečo. No a my to skúsime po nejakej že vlastnej režii. No, a teraz poviem, že char, že destination, a poviem, že to je originál. To by mohlo stačiť, nie? Na niečo také. Vypíšeme to na obrazovku, že originál %s, lomitko n, destination, že %s. No a tu bude originál a tu bude destination. Budú rovnaké, či budú rozličné? Rozličné, hej? No, rovnaké. No, tak a prečo by mali byť rozličné? Tak, prvá záležitosť, tak urobíme tu na nejaký to-upper, že destination 0. O čo sa tu teraz snažím? Ešte raz? Hej, aby sme videli, že naozaj to je že rozdiel, tak keď sa to skopíruje, tak v tom destinatione bude prvé písmenko mať veľké. Čo znamená, že už teraz budú rozličné, lebo v tom origináli zostane s malým písmenom. Ako to dopadne teraz? Segfold. Prečo? Prečo? Lebo je to read-only. Presne. Lebo tu je to stále ten reťazcový literál a ja som týmto tu v podstate len povedal, že adresa, na ktorú ukazuje originál, tak ja som ju posunul, že aj tí destination ukazujú na tú adresu. Čiže obe tieto premenné ukazujú na rovnaké miesto v pamäti, z ktorej sa dá iba čítať, čo znamená, že viem sa k tým informáciám dostať, nemôžem prepísať. Segfold. Čiže ak to urobím teda takýmto spôsobom, aby to aspoň nesegfoldlo, som vytvoril lokálnu premenu, zamakám, spustím, teraz čo? Zbehne či nezbehne? Zbehne a budú rozdielne. Rovnaké sú. Prečo sú rovnaké? Áno, lebo problém sa nejak nezmenil. Ja som to len uložil ako nejaká lokálne, teda jednorozmerné pole znakov. To už je pamäť, že kde sa zapisovať dá. Ten destination som povedal, že ukazuj na to isté jednorozmerné pole znakov a zmeň v ňom hodnotu, teda že prvú na veľké písmeno. Čo znamená, že ten originál je tam umiestnený iba raz, ukazujú na ňo dve premenné, a ja teraz keď jednej poviem, že prepíš, aj druhej poviem, že prepíš, stále prepisujú to isté. Čiže sú rovnaké, lebo ukazujú na rovnaké miesto v pamäti. Čiže keby som tu vypísal ich adresy, sú rovnaké. No super. Tak ináč by to malo teda, že zafungovať. Spravíme teda, že funkciu copy, ktorá dostane ako konštantu, že char hviezdička text a ona sama vráti char hviezdička, či referenciu na nejaký ten reťazec. Hej? A teraz to zabalíme, lebo budeme chcieť presne takéto niečo robiť, že normálne. Čo to bude? Aha, že copy originál. No, také dačo, hej? Tuto mi chýba L-ko. A kde je Ačko? Aha, díky. Tak, hej, či takéto niečo spravíme. No, a teraz, ako bude prebiehať tá kopia? Jak sa kopírujú dva reťazce? Po jednom znaku potrebujem vyrobiť. Jasné. Takže urobíme niečo ako... tak tuto môžeme urobiť, že strlen, čiže string, hej, lamy, hej, už sú na mieste. Tak urobím, že nejaký char, že buffer o veľkosti strlen textu, hej, čiže toto bude prvá vec, vytvoril som teda, že buffer a idem, že while, že dokedy to mám robiť? Aha, tuto dám, že nejaké počítadlo, že int i sa rovná 0. No a poďme, že pokiaľ ten text i je rozdielný od 0, tak budem robiť to, že buffer i
sa rovná text i. A teraz i++. A na konci ten buffer vrátim. Dosť dobre. To vyzerá byť. Sedí, hej? Ja krútiš, ale čo som to ešte nevykompiloval. Môže byť? Function returns address of local variable. No to som na tomto kurze ešte nevidel, takú hlášku. Tak mi povedzte, že k čomu došlo. No, to by nemusel byť až taký problém. On nie, že vracia hodnotu, on vracia adresu, hej? Tuto, vracia adresu, ale píše, že lokálneho variable. A to je nejaký problém? Áno, toto je ten problém. Je síce akože magické a pekné, že sme sa s tým pohrali, že sme urobili funkciu copy, ktorá možno, že ešte aj pracuje správne, ale ja som tu vytvoril jednorozmerné pole, ktoré je žiaľ lokálne. To znamená, že začne existovať v tejto funkcii a ako náhle sa dosiahne tento riadok, tak prestane existovať. To je dobré, nie? Ja ešte predtým, ako nastane tento riadok, tak ju vrátim preč. Ale na tej adrese už nebude nič. Na toto si dajte pozor. Mám taký dojem, že keby to v tom GCC sme vypli všetky tie prepínače, ktoré tam máme, a že urobím iba, že GCC copy.c, tak on mi tu urobí, že to je že warning. A vygeneruje mi tu výstup, to je tento tu a.out. Čiže on mi to umožnil vygenerovať. Preto sme tam tie prepínače dali, aby ste sa neuspokojili s tým, že však to vykompilovalo. Sice milión warningov to má, ale že vykompilovalo to. Toto je jedno z nebezpečných prístupov, alebo tá jedno z takých tých nebezpečných spôsobov, ktoré vám to C umožňuje urobiť. Vy ste totižto odovzdali adresu lokálnej premenej, čo znamená, že v princípe, že ako sa tá funkcia ukončí, tak ten systém, mechanizmus, ktorý funguje na pozadí, tak on označí to vyhradené miesto, kde vy ste urobili kópiu toho reťazca, že je voľné. No a teraz, vy sa vrátite v tom vašom kóde sem, zviažete tú adresu, ktorá obsahovala ten originál s tým destinationom, s tou premenou a potom tu urobíte nejaké čachre-machre nad tým a vypíšete to na obrazovku. Môžete mať šťastie, že vám to fungovať bude. Ale pri nejakej, že najbližšej vhodnej príležitosti to miesto bude prepísané, lebo je označené, že je voľné. Ten systém nefunguje tak, že on by, ja neviem, že po sebe zmazal to miesto. Hej, lebo to zase dá, čo stojí. Proste označí sa, že je prázdne a pokračuje sa vo vykonaní alebo vo fungovaní ďalej. Čiže môžete mať v tom najlepšom prípade šťastie, že to fungovať bude. Aha, lenže ja som šťastie nemal. Hej, sa to zrúbalo. No, takže teraz je otázka, že ako to vyriešiť, aby dobre bolo. Aby to miesto, ktoré som tu vyhradil, toto lokálne, tak fungovalo aj potom, ako vyskočím z tej funkcie von. Čiže toto je problém, s ktorým sa potrebujeme popasovať. No a C-čkári, čo použijeme na to? Nejaký calok, alebo malok. Čiže máme na to dve funkcie, s ktorými sa zoznámime. Prvá z nich je malok. A malok funguje takým spôsobom, je to funkcia, ktorá presne urobí to, čo požadujeme. Čiže ja požiadam ako keby ten systém, že zaalokuj mi nejaké miesto v pamäti. Čiže malok memory allocation. No, a tam ten size t, alebo ten size parameter hovorí, že koľko mám zaalokovať. Tak ak to idem teraz začať používať, tak tu bude, že char hviezdička, bo tuto, keď sa pozriete, tak on vracia, že void hviezdička. Čiže viac menej void je taký ten, že univerzálny typ, že ten môže byť, že hocičo. Takže proste vráti mi adresu priestoru v pamäti, ktoré mi ten systém označil, že je voľné, že môže. Keď zapýtate a on nemá prostriedky na to, aby vám to miesto v pamäti vrátil, lebo všetko ste obsadili, hej, ste to zaondili tú pamäť nejakými vlastnými vecami, tak vám vráti 0. Čiže nie je zlé z času na čas aj kontrolovať tú pamäť. No, dobre, takže char, to bude ten buffer, a ja tu volám, že malok. Koľko mám vyhradiť? Čo? Size of char krát strlen text. Hej. A prečo? Áno.
Tak, veľmi dôležitá vec. My si v podstate pomocou toho mallocu žiadame o presné miesto v pamäti. Čiže to nie je, že ja budem mať pole intov a bude tam 10 prvkov, tak mu napíšem, že 10. Alebo že bude mať pole longov a tam bude mať 20 prvkov, to bude 20. Nie, on mi vyhradí 10 bajtov alebo 20 bajtov. Lenže vieme, že v pamäti 10 prvkové pole integerov bude zaberať koľko bajtov? Koľko? 40. Čiže preto potrebujem porátať najprv, že akú veľkosť na tejto architektúre má ten jeden prvok a vynásobiť to počtom prvkov v tom poli. Áno? Jednotky nás nezaujímajú. Dobre, poďme ďalej, hej, čiže return buffer by to malo byť, že v pohode. Čo tam robím vlastne? Copy. Make, copy. Tu je ešte nejaká ryža. Malloc. Implicit declaration of function. To kde sa nachádza? Aha, rovno mi píše. To je taký dobrý prekladač. Môžeme. Zbehlo. Originál. No a teraz to vyzerá presne tak, ako sme chceli. Hej, čiže tu je originál a tu je veľkým originál. Rozumiete? No, výborne. Že vraj pretypovať. Je celkom dobrá prax písať to takýmto spôsobom. A keď on vracia, že void hviezdička. Čiže týmto pádom ja len viac menej dám najavo, že áno, bude to vrácať char hviezdička. Čiže to je jedna vec. A druhá, ešte, čo môže byť celkom taká, že zaujímavá záležitosť, toto bol jeden z tých nástrojov, ktorý sa dá použiť. Druhý je calloc. Calloc je nástroj, to je funkcia, ktorá funguje trošku ináč. Totižto ten malloc vám vráti miesto v pamäti, ale ono bude také, že to, čo tam bolo predtým, tak tam zostalo. Hej, že tam môžu byť, že fragmenty niečoho. Len vy ste tu dostali vyhradené, že toto máš, tu máš, ber. Hej, nepýtaj sa. No, calloc funguje trošku ináč. Calloc má dva parametre. Nmemp a size. Čo je nmemp? Počet prvkov. A tento tu na size? Áno, veľkosť toho jedného prvku. Čiže keď by som to ja zmenil, že tak ten výpočet, ktorý on mi tam, sme robili teraz tu na ručne, tak on mi tu nás spraví, že sám, hej, že str, len mu poviem, že také veľké oné, a tuto je, že size of char. Čiže zamakám, spustím. No, vyzerá, že zmena žiadna, ale zmena je tam výrazná v tom callocu a zhruba taká, že on nám pošle teda, že pointer na miesto v pamäti, ktoré je vynulované. Čiže calloc urobí aj tú inicializáciu, alebo urobí to vynulovanie toho miesta, čiže môžete sa povedať na to, že všade sú nuly. Takže to čisté. Málo kto to nerobí. Vy budete, alebo teda, že Arena bude kontrolovať vaše zadania pomocou CPP checku. Vy ste si ho vyskúšali teraz na cvikách. To je nástroj, ktorý robí statickú analýzu pamäte. A on vás upozorňuje na to, že robíte dačo zle, ale len zo zdrojového kódu, bez toho, aby to vykompiloval. To je tzv. Linter. A mám taký dojem, že vás bude upozorňovať presne aj na túto vec. Že keď použijete malloc, tak vám povie, že zle. Lebo že ten úsek v pamäti je neinicializovaný alebo nevynulovaný. Čo môže viesť potenciálne ku problémom. Takže odporúčam vám rovno používať calloc. To je prvá vec. A druhá, je to taká funkcia free. A podobne ako keď sme sa bavili so súbormi, tak sme spomínali to, že je síce pekné, že súbor otvoríte fopen a keď ho nezavrete, tak ten systém sa postará o to, aby sa to zavrelo samo. A som vám ukázal nebezpečie toho prístupu, že spoliehať sa na niečo takéto. Že sme natrafili na vrchol toho všetkého, že sa to v podstate, že naplnil sa počet otvorených súborov, ktoré môže držať jeden proces. A vtedy sa to zrúbalo. Aj keď ten program bol dobré, hej. Stalo vás to jeden riadok, čo v podstate som vám odporúčal takéto pravidlo, že čo jeden fopen, tak jeden fclose. Tu na to funguje dosť podobne. Ja som popýtal ten systém, že vyhrať mi miesto v pamäti. On mi ho vyhradil a ja pokiaľ už prestanem používať, že už pre mňa stráti akože význam, tak by som mal povedať, že tak počúvaj, uvoľni to po mne. Hej, že toto tu už nechcem, vyhrať to, označ to, že je to voľné. Čiže budem taký, že celkom sympatický, ako keby som síce nebol, ale že pekne sa budem správať, že tak to, čo som si vyhradil, to si po sebe uprácem, alebo popýtam, aby to upratalo po mne. Lebo vo vyšších jazykoch, keď budete robiť v Java, v CMreži, v Pythone, v PHP, tam to riešiť nemusíte. Tam existuje mechanizmus, ktorý sa volá garbage collector, ktorý v podstate ako keby ráta linky
že ktoré tie premenné ukazujú na ktoré miesto v pamäti. A keď on príde na to, že na to miesto v pamäti už nikto neukazuje, z čoho usúdi, že nikto o toto už nemá záujem, hej, tak vtedy to odstráni, vtedy to vymaže. To je taký ten prístup, jak doma. Mamka furtom upratuje, hej, že po vás vy robíte furtom taký bordel, ona príde pozametať. Lenže toto je už taký ten, že o zodpovednosti. Čiže ja som si vyhradil tú pamäť, ja poviem, že dokedy ju potrebujem a uvoľním ju. Čiže rovno, keď ju už nebudem potrebovať, čo neznamená, hej, že na konci tej funkcie copy, tam som vyhradil, nakopíroval som do toho, ale už keď to nebudem potrebovať, či niekde tu na konci, by som mal povedať, že odstráň to. Ešte jedno upozornenie tu na. V tom destinatione tá adresa sa bude ešte nachádzať. Čo môže zase znieť, alebo teda, že viesť ku takým tým veciam, že originál destination, no hej, no tak to už sa to trošku pomituchalo, ale mohlo sa stať zase, že keby bolo nejaký také, že vhodná konštelácia hviezd, že by to nemuselo byť zmazané okamžite po použití, alebo po zavolaní toho destu. Čiže tiež celkom taká dobrá prax urobiť niečo takéto. Bo dest bude stále obsahovať, zavoláte ten free, tak v destinatione bude stále adresa na miesto v pamäti, ktoré ste doteraz používali, ale momentálne ste požiadali pomocou toho free, že už tam nič není. Tak aby ste sa náhodou nepozabudli, tak rovno za tým free píšte, že des sa rovná 0. Že fakt tam už nič není. Že fakt zabudáte na to miesto v pamäti. Že už vám to nič nehovorí. Rozumiete? No, super. To je síce všetko perfektné, ale ja som sa tam dopustil jednej chyby. A hľadať chyby v takýchto programoch dáva celkom zabrat. Neviem, či si to takto všimol. Ty si všimol, hej. No, ale videli ste, že všetko funguje presne tak, ako má. Parádne, baví, švicí, všetko ide, že zase to viem zhodnotiť len tak, že mal som šťastie, že to ide. Pretože teraz C vám umožňuje naozaj urobiť také veci, že vy si vyhradíte pomocou toho máloku, ja neviem, že 2 bajty, ale v pohode zapíšete mega. Hej, a aj to po sebe prečítate, možno. Hej, čiže toto vám to C umožňuje. Dávajte si na to pozor. Tomuto problému sa hovorí vo všeobecnosti, že memory leak. A vy ste sa s tým asi stretli, keď ste robili s Hangmanom. Že keď ste sa tam hrali s tými reťazcami a náhodou si niektorí zabudli uzavrieť, tak toto bol presne memory leak. Že teda funkcia printf sa snažila čítať ten reťazec, dostala, že začiatok, že tu začína, ale ten koniec, ktorý ste tam vyplánovali, tam nebol. Takže on čítal ďalej, až kým nenašiel terminátora. Rozumiete? Čiže ak som mal vyhradený, že reťazec, že 10 bajtov, ja som kľudne, alebo teda ten printf hľadal ten koniec toho reťazca, čo znamená, že vypísal možno, že ďalších 100 bajtov alebo 100 znakov, až kým ten terminátor neobjavil. Alebo sa to nezosýpalo celé. Rozumiete? No. A na to, aby ste, teda, že nájsť takýto problém, to je prepláčka. To je už pomaličky, že štvorčekový papier, cerovská guma. Hej, a skúšať to, alebo CGDBčko, že ladiť, pozerať sa, ale kontrolovať, ako keby každý jeden bajt. No, aby ste toto nemuseli robiť, tak existuje taký nástroj a volá sa Valgrind. A vy sa s tým budete kamarátiť, alebo teraz poznáte sa s tým budúce cvičenie. Hej, čiže to je nástroj, s ktorým sa oplatí pokamarátiť, aspoň do značnej miery rozumieť tomu, čo sa vám snaží povedať. Lebo jeho vyjadrovacia schopnosť je mocná. No, a teraz pozerajte, hej, že čo som tým myslel, čiže copy už nám funguje. A teraz Valgrind, tuto pustím a on napíše niečo takéto. Očkajte takto, hej, aby to celkom vyzeralo. Čiže hustý výpis, pomerne dosť. No, a on sa dá ešte zhustiť, hej, vhodným použitím prepínačov to vie byť ešte mohutnejšie. No, to, čo nás ale bude zaujímať, je presne tento tu na výpis. A on tu hovorí, že invalid read of size 1 prečítal o jeden znak viac, ako mal. A tuto píše, že adresa 0x548, ktorá je asi tá, že z ktorej začal čítať, tak je 0 bajtov after a block of size 8 allocated. Čiže to znamená, že táto adresa, ktorá je ako keby o tej veľkosti jedného toho bajtu, kde čítal, čo už nemal, takže je 0 bajtov za vyhradeným blokom v pamäti. No, takže zrozumiteľnejšie. Ja som tam urobil jednu alokáciu. Čo som to tam mal? Originál. Aha. Originál. Toto má veľkosť koľko? Toto je 8.
či toto je 8 a on hovorí presne o tomto tu, že to je blok vyhradený v pamäti. Keď som alokoval pamäť, tak som vyhradil 8 bajtov, 8 znakov. A on hovorí, že tak túto desí, keď používaš, čo to tu používal? Copy C na riadku 25, tam je nejaká funkcia, ktorú som asi robil, pravdepodobne ten printf, alebo čo tam je. Takže on číta o 1 byte túto vedľa. Tuto bol asi terminátor. Rozumiete? Lenže tu je problém, hej, že keby som tam urobil možno viacej alokácií, viacero bajtov by som tam, alebo teda, že viacero vecí by som tam poukladal, tak toto by kľudne mohlo vyzerať tak, že ja to budem mať originál, vyhradených 8 bajtov a za tým bude hneď, alebo teda, že už tam nemusím ani úvodzovky písať veľmi, ale že za ním bude hneď nasledovať nejaký ďalší text. A dajme tomu, že ten by mal nulu. A ja keď mu dám, že printf, mám adresu začiatku toho originálu, tak čo vypíše? Toto celé. Rozumiete? Toto je nebezpečenstvo toho C-čka. A ja som už hovoril o nejakých takých tých dvoch problémoch zásadných, ktoré s ktorými sa v tom C-čku stretnete. To boli tie súbory. Minule to bol overflow. Hej, že dúfam, že ste si vedomí, hej, čo to znamená, keď to potom pretečie. Hej, že aké následky to môže mať. Hej, tak inštruktážne video bolo. Hej. No a toto je ďalšia vec. Toto je memory leak. Čiže uniklo to niekde v pamäti. Čiže ten Valgrind je nástroj, ktorý vám bude vedieť presne identifikovať, že ako to dopadlo. A ďalšia vec, tu je potom dobre sledovať ešte aj tento tu na záznam. 2 alokácie, 2 uvoľnenia. Čiže keby som ja tu sa pozrel do toho copy a tento tu na free teraz vyriešil takto, hop, to mi tam čosi ešte ušlo. Aha, dobre. A teraz to spustil, všetko beží v poriadku, ale čo na to Valgrind so svojím mocným výpisom? Tak tuto píše 2 alokácie, 1 free. Čiže niečo ostalo neuvoľnené. Čiže to je ďalšie meritko, alebo teda ukazovateľ toho, že niečo robíte zle. Rozumiete? Čiže pozor na to. Čiže vravím, že budúce cvičko bude tomu trošku venované, aj keď zase to je taká záležitosť, že možno, že toto demonstrovať na nejakej úlohe alebo príklade je tak trošku, to je také možno trošku trápenie, hej, že nájsť niečo, že vhodné, aby to bolo že aj algoritmicky, aby ste sa tam že fakt, že pomýlili. Hej. Čiže keď budete mať budúce cviko, tak snažte sa byť ústretový tým cvičiacím, pomýlte sa. Hej, lebo tam treba ukázať akú chybu. Čiže STRL len bez plus jednotky, ak náhodou budete riešiť také dačo. Dobre, hotovo. Otázky. No a aby to ešte teda, že ak ste mali problém to nejakým spôsobom, že absorbovať, tak ešte jedno krátke video na tému pointer, hej? Čiže pointer fun with Binky. Hey Binky, wake up. It's time for pointer fun. What's that? What about pointers? Oh, goody! Well, to get started, I guess we're going to need a couple pointers. Okay, this code allocates 2 pointers for 2 pointing integers. Okay, well, I see the 2 pointers, but they don't seem to be pointing to anything. That's right. Initially, pointers don't point to anything. The things they point to are called pointees, and setting them up is a separate step. Oh, right. I knew that. The pointees are separate. So, how do you allocate a pointee? Okay, well, this code allocates a new integer pointee, and this part sets x to point to it. Hey, that looks better. So make it do something. Okay, I'll dereference the pointer x to store the number 42 into its pointee. For this trick, I'll need my magic wand of dereferencing. Your magic wand of dereferencing? That's great. This is what the code looks like. I'll just set up the number and... Hey, look, there it goes. So doing a dereference on x follows the arrow to access its pointee. In this case, to store 42 in there. Hey, try using it to store the number 13 through the other pointer, y. Okay, I'll just go over here to y and get the number 13 set up, and then take the wand of dereferencing and just... Oh! Oh, hey, that didn't work. Say, Binky, I don't think dereferencing y is a good idea, because, setting up the pointee is a separate step, and I don't think we ever did it. Good point. Yeah, we allocated the pointer y, but we never set it to point to a pointee. Very observant. Hey,
is fixed, it has a pointee. So you can try the wand of dereferencing here to send the 13 over. Okay, here goes. Hey, look at that. Now dereferencing works on Y. And because the pointers are sharing that one pointee, they both see the 13. Yeah, sharing, whatever. So, are we going to switch places now? Oh, look, we're out of time. What? Just remember the 3 pointer rules. Number 1, the basic structure is that you have a pointer, and it points over to a pointee. But the pointer and pointee are separate, and the common error is to set up a pointer, but to forget to give it a pointee. Number 2, pointer dereferencing starts at the pointer and follows its arrow over to access its pointee. As we all know, this only works if there is a pointee, which kind of gets back to rule number 1. Number 3, pointer assignment takes one pointer and changes it to point to the same pointee as another pointer. So after the assignment, the 2 pointers will point to the same pointee. Sometimes that's called sharing. And that's all there is to it, really. Bye-bye now. No, konečne tomu rozumiem aj ja.